Chcelo by to nejaké príjemnejšie miesto na prácu. A ja už aj viem, aké. Ahojte, ja som Sofie z redakcie EMA. A ja som David z Nového času. A ukážeme vám tip na miesto, kde viete zlúčiť prácu s oddychom v nádhernom historickom prostredí. Celý hotel si udržal historický nádych a už samotné chodby kaštieľa vás očaria. Rovnako je tomu aj v prípade izieb, pričom každá je jedinečná a s krásnym výhľadom. Tešiť sa môžete na skutočne skvelú kuchyňu, jedlo je pripravené so zmyslom pre detail s kombináciou skvelých chutí. Tak tomuto hovorím pracovný obed. To aj ja. Dobrú chuť. Každý vie, že keď chcete dobre fungovať v práci, je potrebný aj relax a presne ten v Gino Park Palace nájdete. Wellness centrum je ukryté v podzemí kaštieľa, komorný priestor je určený na skutočný oddych a na čerpanie novej energie. Ak radi načerpávate energiu aktívnejšie, okolie kaštieľa je ideálne na beh alebo cyklistiku, prípadne si môžete zacvičiť priamo v hotelovom fitness. Kým dopíšeš článok, tak ja sa idem trošku prejsť. Čo mňa najviac zaujalo je nádherné okolie kaštieľa, samotná záhrada aj príroda považia. Počúvaj, David, podľa mňa sme našli ideálne priestory na firemné školenie či konferenciu. Myslíš? Poďme pozrieť, že čo nám kaštieľ ponúka. Kaštieľ poskytuje eventy na mieru v prostredí, kde sa profesionálny servis spája s jedinečnou atmosférou a zážitkovou gastronómiou. K dispozícii sú flexibilné priestory pre porady, školenia, workshopy a spoľahnúť sa môžete na kvalitný technický základ a organizačné služby. Samozrejme k dispozícii je aj kompletné cateringové zázemie, coffee breaky na mieru, možnosť uzavretia kaštieľa a doplnkové aktivity v okolí. A na záver vám chcem ukázať túto špeciálnu miestnosť, ale tá je iba pre mužov. Zahrajte si biliard v jedinečnom priestore, polovníckom historickom salóniku s výraznými červenými stenami a historickým zariadením. Jedinečnú atmosféru viete doplniť ochutnávkou kvalitných gruzinských vín či koňakov. Mne sa do ofisu naozaj vrátiť nechce, ale verím, že sa sem čoskoro vrátime opäť. Tak to naozaj musíme a ak sa aj vám páčil náš pracovno-oddychový deň, vyskúšajte navštíviť toto jedinečné miesto len hodinku a pol po diaľnici z Bratislavy.